Čaute, tak dneska si ukážeme, že jak sa mení lambda sonda na dvojkovej oktavii. Som zvedavý, či to videl, lebo nikdy som to predtým nerobil. No uvidíme. Tak idem sa pustiť do toho a snad sa to podarí. Všetko, čo budem robiť, tak určite není nejaký návod profesionála. Je to sú to nejaké moje vlastné postupy. Pokus, omyl, nejaké skúšanie, takže uvidíme. Všetko robím proste na kolene a niektoré veci sa podaria, niektoré nie. Čo sa týka samotnej výmeny, pozrel som si aj nejaké videá samozrejme na YouTube. Sú tam dve veci, treba odpojiť minusový pol na batérii. Je to štandardná vec, keď sa robia také veci, kde sa odpájajú konektory a hlavne kde sa prestrihávajú káble, pretože na tej pôvodnej lambda sonde určite káble prestrihnem, nechce sa mi s tým toľko babrať, takže urobím to v podstate na hulváta. No a preto sa to odpojí, aby sa tam niečo neodpálilo. A druhá vec, auto si treba zahriať na nejakú pracovnú teplotu, najlepšie ten motor, lebo keď sa ten kov bude rozpínať, tá lambda je tam zažratá vo väčšine prípadov. Lepšie sa to potom povoluje. A ešte je výborné nastriekať si to nejakým VDčkom aspoň 10-15 minút predtým, ako sa to budete snažiť odkrútiť. Asi zrejme každý vie, na čo slúži VD. Je to výborný pomocník, takže začínam. No a lambda sondu môžeme vidieť presne na tomto mieste, kde ukazujem. Ide od nej taký konektor, ktorý sa zapája sem. Takže toto si budeme musieť odistiť a zahodiť tú lambdu. Čo na to budeme potrebovať? Určite toto. Je to proste taký orech 22 veľkosť s výrezom na káble. Keďže není problém odstrihnúť káble zo starej lambda sondy a vyťahnuť ju aj s klasickým orechom. Ale už keď budete dávať novú, tak je lepšie to mať takto, pretože pochopiteľne z novej lambdy strihať káble nechcete. Takže nová lambda vyzerá takto a musím si to nejak správne uchytiť. Sekundu. A orech by tam mal ísť tým pádom takto. Šup. OK, takto. Preto je tam ten výrez. Dobre, auto som si dal zohriať a počkáme. Streknem to aj tým VDčkom a uvidíme, čo to spraví. Dúfam, že sa mi to podarí odšrobovať, lebo ani len netuším, čo by mohlo nastať v prípade, že by som odsvakol tie káble a tá lambda tam zostane zakusnutá. No jasné, že by som musel ísť niekde do servisu, ale neviem, či to len vyhodí chybu motora, alebo proste čo by sa stalo. Asi nad tým nejdem ani rozmýšľať, takže ideme to skúsiť poriešiť. Chvíľku to nechám zohriať a ako bude mať motor svoju pracovnú teplotu, tak idem na to. No, kým to beží, tak to ideme nastriekať. Dúfam, že niečo bude vidno. Pokúsim sa. Bacha na to, lebo všetko je horúce od svíne. Keď som tam dal ruku, tak nebolo vidno už vôbec nič, ale musím to priblížiť, neviem, či to bude vidno. Je to tam nastriechané trošku, takže uvidíme. Takže odpojíme minus, jak sme hovorili. Dobre, povolíme si to. No poď. Šups. Tak. Dobre, ešte čo sa týka toho samotného orechu, tak klasická račňa s tým, že
Tá špička, čo vám ide zračne, vám bude stačiť. Ja som si zobral ešte takýto nadstavec väčší, aby som tam lepšie dočiahol. Uvidím, že či to vôbec budem potrebovať. Idem to tam skúsiť čupnúť a povoliť to. Takže držme si palce, no. Dobre, to čo tam má byť je tam. Je to na svojom mieste. A je to presne tuto, sekundu. Presne tam. Tu je lambda. Dali sme tam orech a teraz to skúsim radšej povoliť. Skúšal som to, ale nejde to na prvýkrát, takže uvidíme, jak sa to bude potom chovať. Takže hlásim úspech. Ako je možné vidieť. Dúfam, že to bude vidieť odtiaľto. Aspoň trošku. Ja to skúsim priblížiť ešte. Tak, vyhýbeme sa. Takže ide to. No a ešte som zistil, že ten pripájací kábel je sekundu, musím tam dať ruku, uchytený v tomto tu. A tuto je malý šrobík, ktorým si povolíte objímku. A je to klasický 6 hrán veľkosti 4. Ja na to budem používať toto. Vlastne týmto to strčím kdekoľvek potrebujem a makám. No, stará je vonku. Takto to vyzerá po 190 000 kilometroch. Mňam. A ideme dávať novú, len toto si musíme ešte vybrať. Tu budeme potrebovať. No a medzi tým sa stala jedna vec, mal som objednanú predtým zlú lambda sondu, na čo som došiel hneď, ak som vybral tú pôvodnú, takže super. Nová, konečne, teraz som si bol pre ňu, takže ideme ju tam nahodiť. A zistil som ešte jednu vec, hneď vám to ukážem. Tuto budem musieť asi dať SK pásky, pretože na tej starej bol pôvodne ten krúžok, ktorý sa potom upínal cez toto s týmto šrobikom. No uvidíme, jak sa to tam popasuje. Dobre, všetko je na svojom mieste. Aj zapojené, aj zakablované. Tak už len vyskúšať. Takže mám tu nejaký update. Je to asi 2 dní potom, čo som menil tú lambda sondu. Situácia bola taká, že som to vymenil, zobral som si OBD skener, vyresetoval som tam chyby. No ešte možné celkom, že vy ak vyberete ten minusový pól a budete meniť tú lambdu, potom to tam dáte naspäť, tak ono jak to načíta tú novú a bude to mať dobré hodnoty, čo by malo mať teda po výmene, však kvôli tomu to robíme, tak tá chyba zmizne sama. Ja som si to vyresetoval, proste chcel som mať v tomto istotu. Nezlaknite sa, môže sa stať, že vymeníte tú lambda sondu a ešte pár kilometrov to pôjde po starom, môžu tam háprovať otačky, mňa dokonca išiel nejaký trošku biely dým odtiaľ z výfuku. No proste správalo sa to čudne, ale hovorím, ja som prešiel nejakých 60 km, išiel som na chatu odviezť decka naspäť a ono si to sadlo. A potom otačky mi oscilovali okolo 650, držalo sa to krásne, takže potom som to ešte dal, napojil znova na OBDčko, pozrel som si živé dáta, no a vyzerá to super, takže ja som spokojný, hovorím, tam tá oprava mi zabrala najviac času, bolo asi to, že som vlastne netrafil tú pôvodnú lambda sondu, ale na moju obranu ja som pozeral presne podľa parametrov vozidla. Nebudem menovať spoločnosť, ktorá to predáva, ale mali to tam proste podľa toho filtra, tento typ tej lambda sondy, ktorý som pôvodne kúpil, no ale bohužiaľ nepasoval, takže som to musel potom riešiť dodatočne. Nevadí, je to vymenené, ja som spokojný. Takže pre toho, komu kto má tiež pokazenú lambda sondu a možno váha, či by to zvládol, nezvládol,
Sami ste videli, nie je to nič zložité. V podstate najhorší je ten prístup tam, lebo je to zozadu bloku toho motora a po výmene zacvaknete konektor, ešte s kapáskami som uchytil vlastne, jak išiel ten káblik až k tomu motoru. To som uchytil s kapáskami, ale nič zvláštne som tam už potom nerobil. Takže asi toľko k tomu celému. Na záver som chcel ešte dodať, nie je to profesionálny návod, nejedná sa o to, že by som tu ukazoval, jaký som borec. Všetko si robím doma, v tej garáži, jednoducho také opravy, ktoré si myslím, že by sa dali zvládnuť, tak sa do toho pustím. Je to aj tým, že to auto už je staré, je to dvojková Octavia, takže aj keď som tam volačo odsral, tak nie je to taký náklad. Do nového auta by som sa určite nepúšťal takto smelo. Takže komu to pomôže, tomu to pomôže, budem rád možno za nejaký like, kto chce alebo potrebuje sa ešte opýtať nejaké veci k tomu, kľudne napíšte mi komentár, ja sa budem snažiť odpísať. Toto je také prvé video, rozbieham tento kanál kvôli tomu, že robím kopu vecí okolo domu a povedal som si, že prečo sa nepodeliť možno o nejaké rady, o nejaké veci, na ktoré ja som prišiel, na ktorých som sa popálil. Takže toto je taká prvá vec, proste oprava lambda sondy v aute. Možno to niekomu pomôže, možno nie. Ďakujem za pozretie a vidíme sa pri ďalšom videu.